Prichádzame na Krahule. Od značky to budeme mať asi minútu a štvrť. Tu sú prvé domy. A už sa pred nami objavuje aj novšia časť Prahu. Čaká nás ešte pár menších zákrút. Na pravej strane vidíme hotel, čo patrí k lyžiarskemu stredisku, a vľavo už sa objaví Vila Tina s tou červenou strechou. Tu je prvé veľké parkovisko. Za ním vidíme požičovňu lyží a ten veľký dom je obecný úrad, tam je aj obchod, pohostinstvo, reštaurácia a tu sme už na mieste.